nejaký Dilino parkuje na pešej zóne s Hamrom, chápeš to? Aj. Tam je, vidíš ho? Čo na sem to daj? Podáme si ho, jasne. Poďme. Dobre, rýchlo. Hej, čo je toto? Hej, toto! Mradi! Čo je, pisonáci? Čo je, čo sa na to staráte? Ako to Poď. Treba tam stáť, bolo ti to treba? Poď. Ahoj, bolo ti tam treba stáť. Čau. On sa aj hneval trošinku, ale iba trošinku.